Sme na jednom z mnohých sídlisk Bratislavy, od iných sa však niečím odlišuje. Po mnohé roky je to otázka nádhernej zelene. Sídlisko pod Rovnicami v Karlovej Vsi si udržuje už dlho svoj primát ako jedna z najzelenších častí nášho hlavného mesta. Je to výsledok usilovnej práce viacerých občanov sídliska. Navštívili sme jedného z nich, inžiniera Petra Sedláka. Už roky patrí medzi usilovných tvorcov tohto zeleného kúta. Povolaním je ekonóm, ale mnohokrát za vlastné peniaze kupoval stromčeky či kvety na verejnú zeleň. Dnes, keď sa pozerá z balkóna svojho bytu na tú zelenú nádheru, iba sa usmieva. Má radosť z výsledkov svojej práce. Keď sa s manželkou nasťahovali pred rokmi do nového bytu a videli pod balkónom tú mesačnú krajinu, povedali si, že to tu okolo musí všetko kvitnúť. Niektorí susedia sa zo začiatku len usmievali, ale počase sa zapojili a sídlisko dostávalo stále krajšiu tvár. Niečo dával zo začiatku aj Zárez, aj Národný výbor, ale to si všetko vyžadovalo aj organizačnú a konkrétnu prácu na zeleni. Na jednom koreni hrozna, čo zasadil, narastie až 100 kg plodov. Vybudoval tu 2 jazierka, kde sa zelenajú a belejú lekná. Je to činnosť osožná pre všetkých, ale aj hodná nasledovania.